čas, takže dneska si vysvetlíme, ako to funguje, keď si zakúpite u nás ťažobný výkon, alebo teda časť výkonu daného zariadenia. A čo to vlastne je a ako to funguje. Takže vy si svojou investíciou zakupujete určitú časť ťažobného výkonu daného zariadenia na nejakú kryptomenu. To je príklad, zariadenie má 15 terahash, ťažobný výkon, vy si zakúpite 1 terahash. A zariadenie vyťaží príklad 100 mincí, vy máte 1/10 výkonu daného zariadenia, to znamená, že vy nedostanete 100, ale dostanete 10, lebo máte 1/10 výkonu. Takisto to funguje aj pri platbe za energie. Ak náklady na celé zariadenie sú 300 eur, vy máte 1/10 toho výkonu, tak platíte 30 eur a nie teda tú plnú sumu. Čo sa týka zmluvného kontraktu, ten je podpísaný, alebo ten sa podpisuje na 5 rokov a teda, že 5 rokov budeme prevádzkovať váš zakúpený ťažobný výkon na danú kryptomenu a budeme vám z neho posielať výťažky v 7-dňovom intervalu, alebo teda každý týždeň vám pošleme to, čo ten váš ťažobný výkon naťažil na vašu peňaženku a potom každých 7 dní, každých 7 dní a tak ďalej. Potom, čo sa týka nejakých nákladov, sú teda mesačné náklady a vždycky je presne stanovené, aké budú vaše mesačné náklady na prevádzku toho vášho daného ťažobného výkonu. Teda či to bude 100 eur, alebo to bude 10 eur mesačne, alebo to bude 30 eur a podobne. Vždycky sa vystavuje faktúra na tieto náklady spätne. To znamená, za mesiac august sa vystavuje niekedy koncom augusta, začiatkom septembra. V podstate, aký je rozdiel medzi zakúpením toho výkonu a ťažbou na celom stroji? Rozdiel je taký, že keď si kúpite celý stroj, ste jeho majiteľom. Čo sa týka toho výkonu, tak vy ho máte zakúpený na 5 rokov. Pri tom celom stroji vy si zakladáte ťažobný púl a vy vidíte máte prístup do toho daného zariadenia 24 hodín denne. Len vidíte teda ten stroj, ako pracuje a dostávate výťažky, čo vyťaží ten stroj každých 24 hodín. Čo sa týka toho výkonu, nemáte prístup do takéhoto stroja, alebo participuje viac ľudí na tom danom stroji, takže sa nedá, že bude mať 10 ľudí prístup do toho púlu, aby sa robili všelijaké vymýšľance od tých ľudí, koľko raz to tak mohlo byť, takže to nie. A vy len teraz dostanete každých 7 dní to svoje. Vy si to viete samozrejme odkontrolovať, či to je tak, ako to má byť a či za tých 7 dní ste vyťažili toľko, koľko ste dostupné. Pri tom výkone vy neriešite žiadne opravy, servisy, ako keď ste príklad majiteľom fyzického stroja. Vy si zakúpite nejaký výkon, virtuálny výkon v tom danom stroji a neriešite, či sa vám niečo pokazí, nepokazí. Proste vy máte dostávať svoj výkon a ten výťažok svojho výkonu a to dostávať. Takže vás nezaujíma, či nás sa niečo pokazí alebo nie. Takže to je taká jedna z výhod oproti kúpe stroja. Lebo ak sa niečo pokazí v stroji, je potrebné to odpojiť a riešiť opravu. Vtedy vám stroj neťaží a teda môžete na nejaký čas prísť o tie vaše výnosy sťažiť. Čo sa potom týka nejakých katastrofických scenárov, čo sa ľudia často pýtajú, čo ak by to bolo nerentabilné za nejakú dobu, musím vám platiť tie mesačné náklady? Nie, nemusíte. Vy máte možnosť ten svoj výkon vždycky kedykoľvek vypnúť. Vždycky je to ku koncu nejakého mesiaca. Poviem príklad, oznámite to 10. augusta, tak poslednému mesiaci alebo vám ten výkon vypneme do odvolania. V podstate, keď poviete, že chcem to zase zapnúť o mesiac o 2, tak my vám ten výkon opäť zapneme. Hej. Takže to nie je, že my si ideme niekoho upísať na to, aby nám 5 rokov platil príklad 100 eur mesačne a nemal v podstate z toho nič, len že by si nám platil. Takže kedykoľvek viete svoj výkon vypnúť a my to teda v koncu mesiaca vieme zrieť. Keď si zakúpite svoj už ťažobný výkon, teda máme podpísanú zmluvu, vystavíme vám faktúru, vy tú faktúru zaplatíte, nám prídu peniaze na účet, tak do 12 dní sa púšťa váš ťažobný výkon. A preto je to 12 dní, lebo my tie stroje takisto pravidelne doobjednávame a chodia tu v nejakom intervale. To nie je, že my sme kúpili minulý mesiac 100 strojov a teraz čakáme, až ten výkon predáme. Takže my nejak v čase dokupujeme ten ťažobný výkon, teda v čase vždycky nejakých poradových klientov, kto zaplatil skôr, neskôr a ten čaká a tak ďalej. Takže do 12 dní máte svoj výkon zapnutý a potom následne každých 7 dní od zapnutia dostávate ten výťažok na vašu peňaženku. Ak máte peňaženku, kryptomenovú peňaženku založenú, OK, viete si už trošku pracovať, to je výhoda. Ak nemáte, nevadí, my vám pomôžeme, ukážeme, vysvetlíme, kde čo treba si spraviť a v podstate komplet vás zaučíme, ako tie peniaze jednak aj vybrať, dostať sa k tým fyzickým eurám, prípadne meniť tú danú kryptomenu, ktoré ťažíte za iné kryptomeny a tak ďalej. Takže v podstate sme plne nápomocní aj pri vytvorení peňaženky, aj pri nejakej prevádzke s tou peňaženkou a tak ďalej. Takže aj keď ste nováčik, nevadí, vieme vás s tým pomôcť. Buď si zavoláme, stretneme sa
alebo si dáme nejaký online hovor a spolu to